Zadkami k divákom. A ty to vieš vypnúť? Dobre, lebo ja nie. Domáce. Dobre. Čakám, aby sa nezabilo. Táda ťa nevidím. No, to som zviedal. Točne. Dada.
Neviem. Vedľa. Nie. Počkajte. Prestávka. Nedá sa to. Zajtra. Zatvorené. Nemáme. Neskoro. Zamietnuté. Neviem. Vedľa. Nie. Počkajte. Prestávka. Žiadosť. Zamietnuté. Formulári. Neviem. Zamietnuté. Nie. Zatvorené. Jožka. Jožka, cítim, že to bude dneska na tieto úrané hodiny. Gitka, ja to hovorím stále. Je to rok od roka horšie a horšie. Nic si nevedel zapamätať. Dobrý, neskoro. Bakalárky až o rok. Vždy. Dobrý deň. Nespýtala som sa, čo chcete. Celú platilku nemáme. Tak, ďakujem. A ty čo nemáš? Formulár typu A? Ďakujem. Dobrý, mám to. Nemáte tam dátum. Doplniť. No, ďakujem. Tak s tým rovno na pedagogickú. Ďalší. Dovidenia. Dobrý deň. Zajtra. Alebo v útorok. Ďakujem. Dobrý deň, ja by som chcel... Pero máš? Bez pera som ani nechod. Ďakujem, dovidenia. Dobrý deň. Fuj, borovička a von!
Wezmę. Pauza. Pauza. Do widzenia. Dziękuję. Ach, ta Agnieszka. Damy tam Agnieśna? Ach, ta Agnieśna młodzież.
potvrdenie na výsadbu stromčeku. Máme to jako 4? Hej, choď. No beďte, musíme. Potvrdenie! Povolenie, ty. Ona chce potvrdenie, ale my jej nedáme možnosť. A potrebuje potvrdenie na povolenie. No vidíte, hneď to malo 20 minút. No ešte raz, aj 25. A toto ešte musí Ja si napíšem také B ako volenie. Nie. Teraz to bolo ja premiéra možno bude dobrá. Hej. Ideme ešte raz? Nie. Radšej. Ale poviem, máš jej čas. 4. Úplne akurát. Super. A začína to? O 5. 4. A čo ako začína to o 5. Ešte nie. 4. Musíme Začína niečo to o urobiť, 5. nevie. Ani neviem. No z jeho nevie. Všetci sa. Ja som začínal predtým už teda. Nedával som. Nie. Sorry. Ale zlatý je. Tak pekná somarina. No. Pekne povedané, že trápne. Není. Ale čo, išlo proces. Presne tak. To je kultúra. Pán Kukura. To je kultúra. No, toto. V podstate jednoduché veci a to, že ešte tú kanceláriu, ona je taká málo využitá, ale ona je super. Ja by som tam nechala dlhší priestor tým zvukom. Že oveľa neskôr začať s tým rozprávaním. Oveľa neskôr. Že postupne pridávať tie zvuky v tom rytme. Ale ešte rozmýšľam, lebo keď sme dneska skúšali úplne na začiatku naraz tie zvuky. Tak oni boli strašne super. Teraz tam máme vlastne len tú kávu naraz a tú knihu. Ale že či by... S tými papiermi sme ešte mohli niečo vymyslieť. No práve. Keď tam dávame, tak tie papiere ešte viacej využiť. Aj za šušťať, by sme mohli s nimi troška. No, ak ich tam dávate, tak ešte nejaké také... No, ak ich tam položíte. Alebo potom. Ešte na konci budú šušťať, ich dáme na zem. Alebo keď tie hrnčeky položíme, tak vlastne vtedy nejak naraz s nimi buchneme, potom aby sme zase spravili nejaký ten rovnaký rytmus, buchnúť dvakrát. To nie je rovnaký rytmus, není dobrý nápad. Lebo nevidíme sa. A netrafíte sa. To sme... Tak len urobte to, že nechajte dlhšie rozbeh. Že dlhšie nech ona búcha na začiatku s knižkou, potom sa pridá Dada a potom ostatní, že akoby pomalšie rozbehnite tú kanceláriu. Aj prvý, aj druhý krát. Že ty počkaj s tým koľko. A keď sa to zrýchľuje, tak aby to dvakrát prešlo normálne a až na tretí zrýchľuje, Áno, lebo teraz áno. sme začali na konci prvého Áno, základu. áno. Dajte to Keď sa to vždycky trikrát. tak to len zrýchlime. A prosím vás, poriadne sa vystrkajte, poriadne artikulujte a ešte vy dve, študijné. Dohodnite sa na tom začiatku, dohodnite sa presne na tých slovách, lebo tam chaosíte. Nie. Takže keď neháže presne. Nekomplikujte to, urobte to tak, jak ste to robili predtým, to bolo lepšie. To úplne prvýkrát. Tie úradné hodiny. Úradné sú dobré. Úradné hodiny. Aj To hovoríš? Úradné hodiny. Úranné, dve N. Úradné hodiny. Nahlas vy dve, hej? Artikulujte, teraz konečne zaznie nejaký text, tak nahlas to musí byť, poriadne. Nebojte sa toho, aj tieto slova, niektorí to úplne parádne kričíte a niektorí len tak akože... Hej? Tak poriadne. A Hlavne teraz, aj ligovať. Aj ligovať.
Artikuluj. Ja diglujem. Tie rytmy, nemusíte tak trieskať strašne. Iba stačí, že vás bude počuť, lebo potom zase nepočuť slova. Respektíve, prirodzene sa stíšte, ako náhle začnú texty. Že môžete to akože rozbehnúť a trochu sa to... A vždy, dajte to 3-krát kľudne. A padajte Aj krátko. Nie, len tie pečiatky. Migrite sebou vozem. Prosím? Môže, že trikrát tie pečiatky, tie kolky a potom raz sú tie nedá sa v tichu. Počkajte, ale teraz prepáčte, že vás prerušujem takto. Čo je posledný úradný dokument? Formulár. Ty hovoríš, že? Formulár. A ešte vás prosím, nedá sa to, ale nedá sa, to je strašne dlhé. Nedá sa. A skúste tieto nedá sa, nemáme, neviem, skúste ich rýchlo po sebe, lebo tam je to zrazu hluché. Že rýchlejšie nerobte medzi tým kilometrové pauzy. Tak si to iba zopakujte teraz takto. Takže záleží na prvý. Poď to, nedá sa. Nedá sa. Hneď, to je druhý. Haló. Ja som druhá. No. Zajtra, ktoré? Ešte raz. Nedá sa. Zajtra. Zatvorené. Nemáme. Neskoro. Zamietnuté. Neviem. Vedľa. Nie. Počkajte. Číslo. No, a to je to. A ešte raz, poďte to dokola, tú slučku. Potom drhnete. Nedá sa. Zajtra. Zatvorené. Nemáme. Neskoro. Zamietnuté. Neviem. Vedľa. Nie. Počkajte. Formulár. Čo? No a teraz sa mi do toho ale hodí. Počkaj, tam je tu dlhý. Ja som si to napísala na tie papiere. Predstavte, no dobre, no. Môžete si to napísať na papiere, ale Ale na ruku. ty si mohla... A teraz sa mi do toho hodil ten rytmus. Aj k tým slovám, ale nie taký ten veľký ráchod, nie taký hlasný, ale niečo také iba ťukanie. Tak iba ty ťukaj. Do knihy potom. Iba Ako také tik-tak, ako tik-tak, tik-tak, ako tik-tak, hodiny. tik-tak, Áno. Nie, práve že tie hodiny tam spravia také, akože to strašne dlho celé trvá, že sa to opakuje. Také dusno, no. Hej. Presne, také dusno tam treba spraviť v tom prvom a v tom druhom bude horor. Tým pádom tie slovíčka byrokratické, úradné pečiatky pomaly, veľmi pomaly a potom toto v rýchlosti už, bez ľudí. Teraz som sa doma. Že Nie pomaly. V rytme, nemilšetky. No, dobre. Tak, jak to bolo, dobre. Tak, jak to máš napísané, to v pohode. Trikrát Tieto kolky. hodiny budú kedy teda? Aké hodiny? Či čo? Pri tomto, Prvýkrát. pri prvom kolečku, pred hličekmi. Aha, a potom začne. Jurka z toho. Áno. Ježiš, ináč ja už som to Milena teraz. Trikrát Tak ešte raz. Pamätaj si Troby. zvuk. Alebo s tým rytmom. Tak si to iba takto skúste teraz. Máte rytmus, hej, je rytmus, beží rytmus a idete tieto prvé. Stále beží rytmus. Tie kolky. Koľky, ideš. Kolok. Tlačivo. Žiadosť. Pečiatka. Potvrdenie. Zákon. Dátum. Podpis. Tabuľky. Čísla. Formulár. Kolok. Tlačivo. Žiadosť. Pečiatka. Potvrdenie. Zákon. Dátum. Podpis. Tabuľky. Formulár. Kolok. Tlačivo. Žiadosť. Pečiatka. Potvrdenie. Zákon. Dátum. Podpis. Tabuľky. Čísla. Formulár. A teraz. Nedá sa. Zajtra. Zatvorené. Je to mať Normálne. rýchlo. Zatvorené. Nemáme. Rýchlo. Nedá sa. Ja som po nedá sa. Neskoro. Ešte raz. Tak ešte Ešte raz. raz. Nie sme doma goreli, hej, Ale by to prestavku to malo Pôjdeme Poď ešte raz. trikrát na rytmus a potom toto kolo Trikrát. ide rýchlo a Áno. potom to ide veľmi pomaly. Áno. My to hovoríme iba raz a potom sa povie prestávka a ideme Áno, Áno. áno. No. No,